nedávno kročili, už o pár dní končili. Ako rýchlo plynie ten čas. Ale nič na tejto zákonitosti zmeniť nemôžeme. Je to stále sa opakujúci kolobeh života. Napokon, vali sú v kalendári krajšie dni ako tie, ktoré nás čakajú. Vianoce nám opäť klopú na dvere. Prišli ticho, nenápadne, vyšívanými striebornými stehmi starej mamy. Je to čas, keď sa stretávajú rodiny. Keď príbuzní známi, keď si sadáme k spoločnému stolu, aby sme sa tešili z jedinečnej sily, ktorú voláme rodinné pivo. Je to čas plný prekvapení, krásnych a radostných dní. Vianoce majú svoje tajomné čaro. Nie je to rozprávka, ani vybavený mýtus, či pekný sen. Vianoce sú príbehom o dieťati, o zážitku pastierov pri Betleheme, o svetle za tmavé noci. Vianoce sú časom plný láskavých poliek a zachovávaných tradičných zvyklostí. V našich domoch prajeme vám, aby do vašich srdc vstúpil najkrajší dar, ktorý nám prináša betlehemské dieťa. Pokoj v duši, láska a odpustenie. Prajeme príjemný podvečer vám všetkým, ktorí ste sa tu dnes zišli a na našej vianočnej besiedke a urobili tak svojou účasťou radosť nám všetkým. Želám vám všetkým, aby sa vo vašich dušiach rozhostil krásny pocit. Na vašom stole nech zavonia kapor a štedrý večer nech zanechá vo vašich srdciach stok pohody a radosti. Pekný večer a hlboký zážitok. Na Vianoce zvykom býva, že sa chytí veľká ryba. Keď sa pečú dobroty, máme veľa roboty. Keď chceš šupe z medovničky, musíš nazrieť do chlaničky. Vyber maslo vajíčka, pridaj medu trošička. Tomu ešte cukor dáš, nech to cesto sladké máš. Pozri sa aj na polcu, super ukáž korcu. Do misky si všetko daj, korenie tam primiešaj, aby boli metovníky veľké ako vankúšiky. Pridaj ešte trochu sódy, takej sódy bikarbóny, no a teraz celkom isto bude z toho chutné cesto. Už len všetko vyguaj, to je cesto, to je naj. Je to skvelá zábava, kým sa cesto vykrája. Zvoní, zvonček malý, Vianoce sú pekné rany. Rozvoňáva celý dom, Vianoce je plný stôl. Pod oknami vietor fúka, svoje služby všetkým núka. Založím do ulice, poroznášam pohľadnice. Fúknem vtedy a fúknem zaď. Túto prácu robím rád. Nasľahám sa rýchlo, vyhnem do Vianoc, to všetko stíniem. Fúke sova okretám, rýchlo sníť poráda. 1, 2, 3, 4, 5, Vianoce tu budú opäť. Na Vianoce len raz v roku, rušno je na každom kroku. Každý chystá, vec je istá, všetko zdobí do zlatista. Na okienku zajko púcha, pri dverách slúcha. Závanieško, už je čas, Vianoce sa blížia zas. Rybičky v rybníku sa zošli, rybky na stredku všetci prišli. Vianoce sú veri, grybári sa prúti brehu, kapor dáva múdre rady, dajte pozor na návnady. Dožijeme vari, všetci zdrav až do jary. Juhu, srdce plesá, nesie múko, slnček lesa, trochu malý, trochu krví, predu
tušili, kto vie, do dverí ten stromček tlačí, kto vie, či sa múke páči. Ale múka celá žiadny, presne taký stromček chcela. Zima prišla, vietor duje, múka svieži poletuje. Sa zobrazu sa tlačí mráz, Vianoce už sú tu zas. Deti v očiach iskru majú, svetelko novú zažívajú. Teplom svojho srdiečka zohrejú dáry Ježiška. Po rokoch nám presali zas Vianoce a lásky sas. Gulky sovietsky zvonseky, izba zdobia stromseky. Vianoce sú, keď sme spolu, keď rodina sa dá spolu. Mamka, osko, detísky, detkovia a babisky. Vianoce sú od Ježiška, dám nám lásku do balíčka. Bolo je dosť, dostal každý rozdiel, nás a radí. Medzi ľudí kvietočky, zvieratka aj včeličky. Som lásky zo srdiečka, ukryť aj ty do balíčka. Poviem vám príbeh, ktorý sa odohráva v zázračnej krajine menom Čarokraj. V našom Čarokraji nájdete hory a doly, domy a zámky, ľudí a trpaslíkov, ale aj elfov, vily a iné zázračné tvory. Pamätám si, ako by to bolo nedávno. Bol 20. december, rok jednorožca. Blížia sa Vianoce a naša princezná Jasmina sa vracia z dlhých ciest naspäť domov, aby bola konečne so svojou rodinou a kamarátmi. Jaj, to bola ale dlhá cesta. Môj krásny Čarokraj. Divím sa, že verný ešte nevyčaroval sen. Asi mal veľa práce z ušetrových čarodejníkov. Už sa neviem dočkať na kamarátov a rodinu. Princezná Jasmína veselo hopkala na ceste do hlavného mesta Slniečkovo. Dobrý deň, pán Janko. Už máte dobroty napečené a stromček vyzdobený? Dúfam, že sa rovnako tešíte na Vianoce ako ja. Dobrý deň, krásna princezná, bez urážky, ale čo? Vôbec neviem, o čom hovoríte. Aké dobroty, aké darčeky a aké Vianoce? Prepáčte, že som vás rušila. Princezná ďalej hopkala do Slniečkova až stretla svoju kamarátku Elfku Taniu. Ahoj Jasmina, konečne si sa vrátila. Mám vlastne taký divný pocit, že som na niečo zabudla. Chcela som ísť niečo kúpiť do Slniečkova, ale nepamätám si čo. Jaj, drahá Elfka Tania. Tvoju zábudlivosť stále nikto nevyliečil. Však, prešla si dlhú cestu od fialového lesa. Dúfam, že sa rovnako tešíš na Vianoce ako ja. To je nejaká ľudská novinka? Túže, na toto si zabudla. Jasmina a Tania hopkali spoločne do Slniečkova. Keď tu zrazu im cestu strížil podivný kocúr. Na hlave mal čapicu, na nohách čižmy a na krku divný oborok. Mňam. Aha, čičos. Kto? Čičos, to je v elskom jazyku kocúr, ale tento je taký divný. Chce niečo od nás. Mňam, mňam. Chcel by si ísť s nami spolu do Slniečkova? Mňam, mňam, mňam. Do Slniečkova už kráčali traja. Veselo hopkali, spievali si a radovali sa. Prešli zo pár dediniek, prekročili zo pár potôčikov a stretli zo pár ľudí. Skoro všetko bolo také, aké si Jasmina pamätala, keď odišla z Čarokraja. Skoro nikde nevidela žiadne ozdoby, nikto nespieval žiadne koledy a už vôbec nikto sa nerozprával o Vianociach.
kúpi aj najväčší lamp. Predá magické prstenie, korunky na handelníky, plastané aj nové, dokážu všeličo. Bože, to je hrozné. Kde sú vianočné ozdoby, dobroty, hračky? A prečo tu nikto nespieva vianočné koledy? Takto tu trh na Vianoce nikdy nevyzeral. Čarokrajská polícia, preukážte sa občania. Princezna, Tania, Rama, Elka z lesa. O chvíľu vám končí platnosť magii preukazu. A ty si čo? Mňau. Asi to nechcem vedieť. Bohužiaľ, princezna, boli na vás šťastnosti, že sa vypisujete divné veci a otravujete ľudí nezmyslom. Pán policajt, ale Vianoce nie sú žiaden nezmysel. No nepovedzte mi, že ani vy neviete, čo to je. Bohužiaľ, v živote som nepočul o tejto bande, ale keď niečo ukradnú, niekto na nás zaznamená. Ak potrebujete zistiť, čo nikto nevie, poďte sa spýtam tam toho súda. Zatiaľ každému pomohol, ale odo mňa to nemáte. Poď, kolega, nechajme ich ten teraz. Nepokoj na stanici nás čaká. Ten drak, čo náhodou zjedol stádo oviec. Súda? Mňau. No čo, poďme to skúsiť. Nič za to nedáme. Počkaj, poďme s niečím nakúpiť na trhu ketneušku. Možno mi to pomôže si spomenúť, na čo som sem šla. Naši traja kamaráti sa rozhľadli po trhu. Jasmína si kúpila od elfa magický prsteň, že vraj jej zasvieti v tej najtemnejšej chvíli. Tania si vybrala peknú partu od škriatkov a kocúr daleko divne pokúkoval po očarovaných zemiakoch. Tak ich Jasmína kúpila, aby mal radosť. Nakoniec sa naši kamaráti zastavili pri starom ošarpanom súde. Haló, pán súd, neviete niečo o Vianociach? No čo, poďme to skúsiť, nič za to nedáme. Vítajte, už som vás čakala, princezna Jasmína, elfka Tania a kosúr Antonio. Vy viete jeho meno? Samozrejme vám ho ešte nepovedal. Mňau. Jaj, môj milý chlpatý kamarát, zase si išiel niekomu na nervy. Však, rozdala ten magický obor mučania, ukáž, pomôžem ti. Konečne, seniority, dovolte, aby som sa vám predstavil. Volám sa Cecil de Antonio Ebles k vašim službám. Nemyslíte, že už by bol čas na tie zemiačiky? Pani čarodejnička, nevedeli by ste nám povedať niečo o Vianociach? Prečo ich to zrazu nikto neoslavuje? Lebo všetci zabudli. Riky Čurenka si kto to očal pred 5 roky a všetkými sa vymadali spomienky o Vianociach a všetkými tradíciami, čo k tomu patria. Bože, to je hrozné. Prečo by nikto niečo také robil? To nikto nevie. Jediné, čo sa vie, že siedli na vrchu Bulkovej hory a tam to vlastne zo stráži, aby ďalej fungovalo. Ako to, že to všetko viete a ako to, že viete niečo o tých vareciach? Ďaká tomuto, to je mesačný kameň. Chráni ma pre všetkými takýmito kúzlami. A nevedel by nám Merlin pomôcť loviť to kúzlo? Tak pomôže pravoviča papuče a pyžamo. No pomôže vám ja, náhľadník vám darujem. Super, ďakujem, pani čarodejnička. Nemáte za čo, volám sa Alexia a naozaj rada by som si vzala vianočné medovníky a zaspievala koledy. Aha, Tania, toto by sa ti mohlo zísť. Elixír pamäte. Vypí ho počas plnú mesiaca a obnoví sa ti kompletne celá pamäť. Vedľajšie účinky. Môže sa ti točiť hlava a môžeš vraciať dúhu. Zober si ho. Ďakujem, to by mohlo naozaj pomôcť. Už sa
Vlkovej hory. Pokiaľ viem, generál Urfrik má mapu, ako sa tam dá dostať, ale dávajú iba tým, koho prejdu jeho tréningom, čiže zatiaľ nikomu. No tak čo? Prihlásime sa na jeho tréning. Nič za to nedáme. On berie pod svoje iba mužov, ale nerád vám kazím ilúzie, ale vidím tu iba dve dievčatá, jednu čarodejnicu a šarmantného kocúra. To nám asi neprejde. Poznám niekoho, kto by nám s tým mohol pomôcť. Poďte, kamaráti. Ideme sa zamaskovať. O chvíľu by mal prísť. Tvárme sa drsne. Bože, na čo som sa to dal? Mal som radšej ostať popíjať mlieko v Elmačkove. No dobre, padavky, čo to tu máme? Preboha vás kade vyplatilo? Ako sa tak pozerám, bude to rýchly proces. Ty, držal si niekedy v ruke meč? Nie, pane. A ty, bil si sa niekedy palicou? Nie, pane. A ty? Ty čo si preboha, bil si sa niekedy v živote? Sí, señor, skolil som už veľa nájemných mušketierov a banditov. No aspoň niečo, pripravte sa, tréning sa začína. Poslali mi barby, teda to je for. Vy ste parta hrozných babrákov, no ja vám hneď do tela dám. Každý z vás bude chlap, prisahám. Tvári chladný úsmev, áno to je on. Tak sa rodí víťaz, salvou znie zvon. Teda vážený, ste otrasní, ja vám riadne zabratám. Každý z vás bude chlap, prisahám. Jasné, že sa tejto rieke utopím. Už taký krutý ťa rýchla rieka, už taký hlavný strach múdra sklá, už ako olej, čo žiaro slieka, a dajú plný jak veterúných pár. Proste na vojnu sa nehodíš, to vieš, ja pocit mám. Nebude z teba chlap, prisahám. Už taký krutý sa rýchla rieka, už taký dravý jak búrka skvál, už ako olej, čo žiaro strieda, a dajú plný jak Už taký krutý ťa rýchla rieka, už taký dravý ťa búrka smá, už ako oheň, čo žiaro strieka, a dajú plný jak veterúnych pár. Hurá! Mnohé roky neboli. Naozaj ste chlapi. Nech sa páči, mapa vrchu Búrkovej hory. A keď sa vás chcem spýtať, na čo vám tá mapa vlastne je? Musíme zachrániť Vianoce, pán generál. Aha, tak veľa šťastia pri zachraňovaní tých vrabcov. No, pozrime sa na tú mapu. Tuto prejdeme skrz jaskyňu, úzky priesmik a sme v Čerňokňažníkovej pevnosti. Malo by to byť ako ukradnúť z baru fľašu mlieka. Poďme, kamaráti, rýchlo. Haló, kam ste odišli? Ja som zabudla, čo ste hovorili. Jasmína,
kde ste? Nevidel si Tadiu? Tuším, je niekde za nami, nič nevidím. Aha, to vám tu kráča do postí. Nešťastí v noci nebudú hľadovať. Keď ti poviem, zatiaľ spánku. Teraz. Rýchlo zavolajme pána, nech sa pôjde pozrieť, čo sme chytili. Haló, pane, kde ste? Ale, čo to tu máme? Malý tatko a ovodená princezna. Ako nám môže pomôcť? Česno kňažník, vieme, že si zobral ľuďom Vianocej. Vráť sa. Nikdy. Prečo si vlastne lodí zo sládok kúzlo? Malo to už dávno skoro 5 rokov. Chcel som na Vianoce novú metlu, Vulkán 6 celá. Celé dní som netrpezlivo čakal na ten deň, a keď konečne boli Vianoce, potišiel som stromček, rozbalil darček a tam bola metla. No a? Veď si dostal to, čo si chcel. Ale to bola najpomalejšia metla. Od toho dňa som plánoval na tomto diabolskom pláne, že už nikdy niekto nebude oslavovať Vianoce. Aha, dobre ste prihovorili. Je už strašná zima. Ty tam nikam nejdi. Antonio, je mi strašná zima. Myslíš, že nám niekto pomôže? Neviem, hádam tá bláznivá elfka spraví, čo má. Je spom. Princezná, váš prsten svieti, zdvihnite ho. Naši kamaráti boli uväznení a mysleli, že im už nie je pomoci. To ale netušili, že stratená Tania možno nájde cestu. Elfy, bože, ale som smedná. Aha, flaštička budú. Wow, Jasmína, Antonio, Vianoce, vydržte, kamaráti. Tania nasledovala silné svetlo, ktoré videla, a doviedlo ju na vrchol Burkovej hory, kde našla aj svojich stratených kamarátov. Tu si, moja drahá elfka, rýchlo vysloboď nás. Ale ako? Je to veľká ľadová klietka. Použij tú vecičku, čo si kúpila na trhu. Áno, fakla od škriatkov. Naši kamaráti boli znova spolu a išli poraziť černokňažníka a zlomiť jeho kúzlo. Vystúpili na úplný vrchol Burkovej hory, kde bola jeho veľká pevnosť. Vstúpili dnu a pustili sa do veľkej bitky s černokňažníkom a jeho pomocníkmi. Rýchlo, Jasmína, prilož mesačný kameň k tej guli. Fungovalo to. Vianoce, čo tu robíme? Poďme ozdobiť všetky stromčeky a zjesť všetky dobroty. Myslím, že to fungovalo, ale to uvidíme, až keď prídeme do Slniečkova. Počkajte. Najprv tu musíme veľačo vyriešiť. Černokňažník, ty si zobral každému Vianoce, lebo si nedostal to, čo si chcel.
Ale Vianoce nie sú o tom, aby si dostával všetko to, čo si len praješ. Vianoce sú o tom, aby si strávil čas s kamarátmi, s rodinou, ozdoboval medovníčky a zdobil stromček. A aspoň na chvíľu zabudol na svoje všetné problémy a myslel si, že je možné všetko. Princezna má pravdu. Poďme rýchlo do Slniečkova a týchto musíme nahlásiť čarokrajskej polícii. Všetci pomaličky zišli naspäť do Slniečkova a zbadali, že to naozaj dokázali. Všetko bolo už krásne vyzdobené. Zo všade bolo cítiť vôňu škorice a medovníkov a v strede mestečka stál ten najkrajší stromček, aký kedy mohli všetci vidieť. Celé mesto stálo už nastúpené pri stromčeku a čakalo na našich kamarátov, aby mohli začať spievať vianočné koledy. To, že Vianoce neoslavovali už dlhých 5 rokov, nikto nevedel. Ale ani nemuseli. Dôležité bolo, že je všetko tak, ako má byť a že ja si to konečne pamätám. Prišli ku vám koľovníci zdravie šťastia vinšovať, omrezy nám trochu nosiť, netreba nás lutovať. Na každý verš oreň máme, jablčko i oplátku, požehnania úprimného ku sviatku. Prišli ku vám koľovníci, piesne vyššie darovať, utvárajte, dvere srdcia, nebudete lutovať. Spod kožuška teplého ponúkame kus srdiečka teplého, aby sme im rozohrali Krista malého. Zdravie, šťastie, pokoj, svätý vinšujeme vám. Vinčujem vám Vianoce, aby ste mali 4 ovce. A tie ovce 4 barany, ktoré krvného neslípali. Na nič nedáte, Anku si získate, alebo ste skupí, alebo nič nemáte. Ja mám zjazdik spieva, ako vtácik peniazok mi dajte, zdraví ostávajte. Sneží, sneh sa sypie. Nezatváraj mráz na štípe. Ústa má odberu, chcem ti spievať koľko. Vinšujem vám tieto vody, aby ste mali koľko mlieka, toľko vody a smotánky plné vám. Do školy už chodím a viem vinšovať, tak si pochutnáte, čo nám máte dať. Nech štedrý večer štedrie k vám to premávať Vianociami. Nech máte to, čo treba. Lásku, zdravie, šťastie, chleba. K tomu ešte jedno prianie
na každom kroku Božie požehnanie. Za všetko vám ďakujeme, lásku, šťastie vinšujeme, aby ste nám zdraví boli a na rok sa polepšili. K bohatstvu kročí a ku šťastiu krok, prajeme vám nádherné Vianoce a šťastný nový rok. Bimbam, tancujú zvony kosovom. Bimbam, bežné svetlo plní dom. Bimbam, plnia sa srdcia pokojom. Ale si sviečí za oknom, cítim sa náhle vianočnou. Bim, bam, bom, spievajú chóry anielov. Bim, bam, bom, unieme sa nám za cieľom. Bim, bam, bom, objatia patria na telo. Ale aj také na duši, zorejú aj ľad najtužší. Ľuďom vždy víťazíš, aj keď sa búria. Aleluja. Spieva zbor anielov, v sebe sa túlia. Ľuďom vždy víťazíš,